Dobrý deň, moje meno je Zuzana Beťáková, som maklérkou Tu Reality a dnes vám predstavím príležitosť na vytvorenie vášho vysnívaného domova v obľúbenej lokalite Martin Priekopa. Veľkou výhodou je práve poloha rodinného domu. Medzi tieto výhody patrí priame spojenie s mestom, nielen autom, ale aj mestskou dopravou a kompletná občianská vybavenosť, ktorej okolie ponúka. Rodinný dom sa nachádza na južne orientovanom pozemku o rozlohe 638 m štvorcových. Zastavaná plocha domu je 111 m štvorcových. Za mnou sa nachádza samotný rodinný dom, ktorý po renovácii môže byť komfortným, moderným bývaním. Neviete si predstaviť ako? My vám to ukážeme. Poďte sa pozrieť. Dom pozostáva z dvoch nadzemných podlaží a je čiastočne podpivničený. Dispozične pozostáva zo vstupnej chodby, kuchyne, ktorá je funkčná, zariadená a po čiastočnej rekonštrukcii, kúpeľne s toaletou a dvoch samostatných izieb. Stavba bola postavená približne v 50. rokoch. Rodinný dom je murovaný, má drevené stropy a drevený krov. Na dom bola vypracovaná architektonická štúdia s vizualizáciou a dispozičným riešením domu v prípade rekonštrukcie. Na poschodí sa nachádza jedna izba a v pochôdznom podkroví je možnosť dobudovania ďalšej. Napriek potrebnej rekonštrukcie je veľkou výhodou napojenie na všetky inžinierske siete. Verejný vodovod, kanalizácia, elektrika a plyn. Na pozemku sa nachádza garáž s montážnou jamou. Páčilo sa vám, ako sme to pre vás vymysleli? Chceli by ste vedieť ešte ďalšie informácie? Tak neváhajte a kontaktujte ma čím skôr.